Servus ľudia, víta vás Andy Veľký pes u ďalšieho videa a dneska máme Liptovský Jan. To je vidieť Liptovský Jan. Sorry, vy to nevidíte na obraze, ale dneska ideme točiť názor na to, čo sa stalo. No fakticky sa nič nestalo, len sú to klebety. A ja chcem sa vyjadriť, viem veľmi dobre, kto tie klebety robí. A chcem sa vyjadriť, že tá moja kamarátka, ktorú tak často niekedy na kanáli aj spomínam, ona nič zle neurobila. Práve že naopak, sú to len klebety, nič sa nestalo, poznám tých ľudí, čo to šíria a verím tomu, že ona nič neurobila. A fakticky si ju musím zastať. A preto točím toto video, lebo si ju zastávam. Totiž to mám ju veľmi rád a to... natoľko, že som ochotný sa jej zastať verejne. Totižto klebety vznikli na základe toho, že ona išla za kamarátkami minulý týždeň v štvrtok do Nitry. Samozrejme, zhodou okolností som bol v Nitre aj ja. Nestretli sme sa. To je jedno, že sme sa nestretli, ale viem, že nič neurobila a to je fakt jedno. Bo viem, že ona na takéto veci ani nemyslí, ani na takéto píčoviny. A klebety sú ohľadom toho, že vraví sa, áno má frajera, áno má, pokiaľ ju nenechal, tak ho má. Ale... neverím tomu, že by to urobila. Osobne tomu ja neverím a nikto ma nepresvedčí, jedine ona sama. Ale ona to neurobila, takže ma presvedčať nebude. To si buďte tým istí. A ja chcem povedať vzhľadom to, že na základe toho, že ju mám rád, si ju zastanem a chcem povedať ohľadom čoho sú tie klebety. Hovorí sa, že vraj šnup stala. Kto nevie, čo toto slovo je, nech si pozrie moje OMSI video z 1. júna. Tamto jasne prekladám do jazyku slovenčina. Ale ona nešnup stala, práve že naopak. Ona bola len s kamarátkami a prechádzali sa niekde po meste, pozerali podujatia a tak ďalej. A na základe toho ich chytila búrka a podľa toho, v akom čase ich tá búrka chytila, tak viem, že v tom čase ide aj posledný autobus do Hajského, určite už sedela v ňom a išla za autobusom domov. A keďže bola búrka aj nad Hajským, tak sa ani mne neozvala, takže to je logické, že bola doma a nemohla... Ja som si jej písal až na druhý deň, fakticky. Nehanbím sa to povedať, že som jej písal, lebo sme boli dohodnutí, že jej napíšem a som jej nepísal večer, lebo som vedel, aj keď Trnava búrka nebola, ale vedel som, že nad Hajským je búrka, tak som jej nepísal. A viem, že ona nešnup stala, práve že naopak. Ona len bola za kamarátkami a týmto videom si ju zastávam. Neverím tomu, ja osobne tomu neverím, že by niečomu takému to došlo. A určite ani ona sama neverí, čo sa po Hajskom rozpráva. Ona veľmi dobre vie, čo toto slovo znamená. A určite vie, že keď som sa rozhodol natočiť video, že to bolo veľmi zlé. Keď som sa rozhodol ponížiť jej kamarátku, ktorá tieto klebety šíri verejným videom, tak viem, jak sa volá. Práve, že teraz bude chodiť do Trnavy do školy. Takže asi viete, o ktorej je reč. To je jedna z tých, ktoré tieto klebety šíria. Ostatné ani nemusím prezrádzať, tie sa s tým len zväzú. Tie ani nevedia, čo je vo veci.
Tak to je asi všetko, čo by mohol povedať. Asi aj jej je jasné, o kom hovorím. A fakticky vyhodila na Facebook, že... Nechcem to povedať. Hneď do 5 minút z Facebooku to zmizlo, takže si to nevšimli ani jej rodičia. A to ma nasralo. Že keď už niečo na ten Facebook vyhodím, prečo to mažem? Je inšie, že ja som pred rokom vyhodil niečo podobné, lebo som bol na ňu nasraný. Ale presne to isté som o nej napísal. Ale som bol na ňu nasraný. A po roku sa aj za to ešte raz omluvím. Prepáč. Ale... Vynadali mi jej rodičia a som to zmazal. Uznal som, že to bolo prehnané. Ale otázka, prečo to šíri jej kamarátka, ktorej dôveruje? A prečo to hneď do 5 minút zmaže? Prečo to tam nenechá, nech to vidia jej rodičia? Preto som sa rozhodol natočiť toto video. Nech jej rodičia vedia, s kým sa ich dcera kamaráti. A nech si spravia poriadok. A to je všetko, čo by mohol povedať. A ďalšia vec, keď vidím, že sa dievčaťu ubližuje, tak na toto dievča dávam svoju ochranu ruku a nedovolím, aby jej niekto ublížil. Je to moja kamarátka, mám ju rád a nič sa jej nemôže stať. Majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez rechu. Keď si to ty videla, tak aj ty a teda se vás. Ja ti verím. A viem, že si nič zle neurobila. Viem, že si nič zle nespravila, aj keď si mi neodpísala, čo bolo vnitre, nevadí. Ale viem, že toto si tam určite nerobila. Takže maj sa krásne a se vás.